Saxofónde, vítajte pri ďalšom parte našej novo začatej série Spolkové nájazdy. A máme tu druhý spolkový nájazd na pozemko, ktoré neviem, ak sa momentálne volá, ale my klikneme OK a mne skončili baterky v myške. Kurva. Mne skončili baterky v myške. Fail. Hneď prídem. Ospravedlňujem za ľudia, ospravedlňujem, ale takéto problémy zastávajú, aj keď neviem prečo práve mňa práve teraz. Tie baterky pekne málo vydržali, sú šitné, kúpim nejaké Duracell na budúce si, lebo ma drbne a ak tieto sú už vybité, tak ma drbne ešte dvakrát. No, toto je fail, toto je mega fail. Fail. No, myška mi už ide a ideme. Takže dáme si podzemko. A my sa otočíme na druhé, čo je to cez 1,5 morí. Čo je pičovníka, no čo už. No. To dám podľa mňa s prehľadom, ani sa nedostanem na rad. Pekne, no, noštičk ide. Ty kokos. To snáď lepšie ako predtým. No, mokož dá už. Fú, krása. Robátor to dokončí, podľa mňa. Robátor, sadíme na robátora. Vedel som to, že to robátor dá. Takže skvelé. Paráda. Šetríme na tretie. Inak teraz ešte predtým som dával podzemko na zelenkastého gremlina. A ja som myslel, že... Ja neviem. Ja som si myslel začo, že proste 12 000 mu zostalo. A proste... Ajajaj, kde to klikám? Ajaj, Epic Weekend, ja som repertáčal, momentálne huby nekupujem. No, inak určite choďte na S2SK a ak ste level 60+, 70, tak napíšte mi. Dobre, takže ak sa video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a ešte chcem vám, čo som chcel predtým povedať, vám povedať, že sa ospravedlňujem za to, že neboli už dlhšie videjka. Tuto kolega nech prepíše bonusy v cechu. Počkáme to, ja ešte dokončím. Takže určite videa budú, dneska som natáčal za Scribblenauts Unlimited, ale bohužiaľ mi to nevyšlo a kolega prepíš tie bonusy. Kolega, hej. No jebávaj ma. No takže ešte počkáme. A ak sa video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike. A ak si nechcete nechať už ďalšie videá našej, mojej tvorby, tak určite hoďte odber a nezabudnite zdieľať. A keď si dáte môj YouTube, tak tam máte, že informácia, tam je v popisku, hej, tam mám, že Facebook, tak klikne na Facebook, alebo to mám, ako mám svoj náhľad YouTube, tak tam mám Facebook a už máme zmenené bonusy. Ďakujem, kolega. A hoďte aj follow na Instagram. Takže ďakujem a čaute.